Náš nápad predstavuje slnečníkovú sústavu jednak ako ochranu pred nebezpečným UV-žiarením a zároveň ako zdroj energie pre malé elektrospotrebiče, napríklad zabudovaný chladiaci box, napájanie notebooku, nabíjanie mobilu a podobne. Celá sústava sa skladá z masívnej podstavy, silnejšej nosnej rury a samotného slnečníka, nad ktorým sa nachádza snímateľná nadstavba. Nadstavba je zložená zo 6 fotovoltaických článkov spojených do kompletného inteligentného panela. Otáčanie panelu zabezpečuje valec s vysúvacím piestom. Vysúvanie piesku funguje na tepelnej objemovej rozťažnosti náplne valca. Piest tlačí podľa zmeny dennej teploty na panel, ktorý sa otáča za slnkom. Po zapadnutí slnka sa piest vráti do pôvodnej polohy a tým sa otočí naspäť aj sústava kolektoru. V prípade nepriaznivého počasia sa dá nadstavba otáčať aj manuálne do 3 polôch. Tento čisto ekologický systém zabezpečuje rotáciu sústavy fotočlánkov za slnkom a teda maximálnu účinnosť fotovoltaických článkov. Využiteľnosť nášho slnečníka vidíme nielen v domácnostiach, na záhradách, plážach, ale aj v iných lokalitách, kde nie je elektrická rozvodná sieť a my si chceme ekologicky a komfortne spríjemniť horúce letné dni. Variant B sa odlišuje tým, že sa nebude dodávať s inteligentnou nadstavbou, ale fotovoltaické články budú uchytené v pároch na hranách slnečníka, takže je možné slnečník skladať, takisto je možné aj odnímať podstavu a tým sa zabezpečí ľahká prenosnosť. Ekologická elektrická energia získaná z fotovoltaických článkov bude prenášaná cez stabilizátor napätia na akumulátor, ktorý sa bude nachádzať v odnímateľnej jednoduchej podstave slnečníka. V podstave sa nachádza ukazovateľ stavu batérie a výstup na 12 V, do ktorého si zákazník môže zapojiť a nabíjať notebook, mobilný telefón alebo rôzne iné menšie spotrebiče, prípadne náš chladiaci box s úložným priestorom, ktorý si bude môcť samostatne dokúpiť. Zákazník bude vidieť, koľko energie mu zostáva v batérii a akú účinnosť majú fotovoltaické články vďaka jednoduchým ukazovateľom na nosnej tyči slnečníka. Podľa potreby môže zákazník manuálne jednoducho natočiť slnečník tak, aby mali fotočlánky najlepšiu účinnosť. Náš slnečník sa bude vyrábať v rôznych farebných kombináciách s rôznou potlačou nielen na látke slnečníka, ale aj na inteligentnej nadstavbe, preto je možné ho využiť aj ako reklamnú plochu napríklad na kúpaliskách, stánkoch s odčerstvením a podobne. Náš slnečník má obrovské možnosti využitia a je vhodný pre veľkú skupinu zákazníkov. Navyše náš systém pomôže našej zemi a prírode, pretože je čiste ekologický. Myslíme si, že je dobrým prínosom pre našu spoločnosť.